Milí vapery a vaperky, pokiaľ uvažujete nad kupou mechanického gripu, tak sa nedávno dostal na trh od českej firmy Goldrive teleskop od výrobcu Smoke Technology, ktorý vám príde v takejto pekné krabičke. Po otvorení tam uvidíte takéhoto krásneho lesklého krásavca. Výhoda tohto gripu pre mňa je v tom, že sa doňho dajú dať tri rôzne druhy baterií, čiže nám vzniknú rôzne veľkosti gripu, ako aj samozrejme tým pádom možnosť dlhšej výdrže vapovania. Aby sme sa pozreli donútra, tak teraz momentálne je tam tá najdlhšia baterka, čiže grip je v tejto veľkosti najväčší, čo mne samozrejme ako žene nevyhovuje, ja mám radšej tú najmenšiu veľkosť. Takže, keď si to chceme rozobrať, tak to takto pekne odšrobujeme. Vnútri sa nám objaví baterečka, ktorú teda vytiahneme, nahradíme si ju inou, ja si ju teda nahradím tou najmenšou. Zašrobujeme gripík naspäť, teda uzáver, naspäť na gripík a s točením získame za chvíľočku tú najmenšiu veľkosť, ktorá je teda ideálna práve pre mňa ako pre ženu. Zaujímavosťou tohto gripu je to, že sa nespína nikde na boku, ale na spínanie gripu slúži toto spodné tlačítko. Toto spodné tlačítko má zároveň aj fajnovú funkciu pre ženu, že slúži aj ako malé zrkadielko, takže na tretie pery niekde narýchlo, alebo rýchlo sa pozrite, že či je človek v poriadku. Je to tiež super záležitosť, čo sa mi teda samozrejme akože páči. Spínanie je týmto tlačítkom, s tým, že pokiaľ potrebujeme zaistiť gripík, aby sa nám niekde v taške nezopol, tak ho takto jednoducho odšrobujeme smerom do spodku, vznikne nám tuto taká medzierka a teraz sa ho zatlačiť nedá nič. Výhoda je ešte aj to, že keď ho máme otvorený, odistený a máme na ňom nasadený klír a postavíme ho niekde na stôl, tak sa samospúšťou teda nespustí dole. Drží to napriek tomu teda, že má človek pocit, že jak je to ťažké, že to postaví, tak to pôjde dolu. Nie, nejde, čo je fajn. Takže, čo ešte viac? Nasadíme si nejaký ten klírik a skúsime, jak to bafá, nie? Takže, dáme si tam Vision Clear. Ego. A ukážeme si, jak to bapuje. Parada, čudí to. Trošku nezvyk je to zatlačanie toho spodku, ale na to si rýchlo zvyknete. Vapujem s tým 2 dní a som maximálne spokojná. Vynikajúco sa to drží, je to fajn, je to pekné, je to lesklé, ja mám lesklé veci rada. Neopatľava sa to moc, samozrejme akože na to leštím často, ale to už sme my ženské také. Ale ináč super. Ešte vám ukážem, že keby ste na to chceli nasadiť T2, nakoľko to má zavyk 510, tak budete potrebovať prechodku. A po našrobovaní prechodky vám tam T2 už potom pekne sadne. Ešte keby som nemala gramblavé ruky, že? Takže nasadíme prechodku. Nasadíme si T2 a ukážeme si ešte, jak to čudí s T2. Takže. T2 mám rada práve preto, že tam netreba silno ťahať, ona ide ľahko, je klasická cigareta. Podanie chuti je vynikajúce, ale myslím si, že to ani není dané tak typom, jak gripom, ako tým, čo je na tom nasadené. Takže to je asi tak všetko. A pokiaľ sa preto rozhodnete, tak si to určite kúpte. Nebudete ľutovať ako aj ja. Ďakujem pekne, majte sa.